Na pódium, keby prišiel prezident Slovenskej republiky, pán Ivan Gašparovič. Aj s pani manželkou samozrejme, aj s pánom Tiborom Mikušom, predsedom Trnavského samosprávneho kraja. Takže momentálne budeme odozdávať tretie miesto, za tretie miesto cenu Michalovi Vrablanskému, štartové číslo 72. A to už ideme na veľké hmotnosti 9 kg 70 gramov. 9,070. Môžete samozrejme. Vyhrávate rybársky čln Sport, sponzorský dar 800 eur, venuje Lavedo SRO Sereď, 5 kg nadiacej zmesi od firmy Ripo Vladimír Freund, kilo boilies, kilo kaprových peliet, knihu a šálku od Slovenskej záručnej a rozvojovej banky. To všetko tretie miesto, 9 kg 0,70 gramov. A Michal Vrablanský, druhé miesto. Druhé miesto sa tentokrát ušlo štartovému číslo 133. Meno Mário Sisko a jeho úlovok 9 kg 815 gramov. Tentokrát to nevydalo na auto, ale vydalo to na rybársky čln. Sponzorský dar od hodnote 863 eur venuje Novoplast výrobné družstvo Dolná Streda. 5 kg nadiacej zmesi od firmy Ripo Vladimír Front, kilo boilies, kilo kaprových peliet a kniha a šálka od Slovenskej záručnej a rozvojovej banky. Gratulujeme k tejto výhre. A teraz musím povedať, alebo skôr ako poviem, máme tu víťaza dnešného 14. ročníka veľkých rybárskych pretekov na ramene váhu v Hornom Čepeni. Za výkon 9 kg 815 gramov si prvú cenu a automobil Škoda Fabia Kombi z týchto pretekov odvezie 10 kg 910. Ja som vás skúšal, či ste pozorní. Výborne, takže toto je, pán prezident, toto je prvé miesto. 10 kg 910 gramov. Prvé miesto dnes si odnáša štartové číslo 32 Milan Mihálik. A k motorovému vozidlu Škoda Fabia Kombi venuje Mestská organizácia Slovenského rybárskeho zväzu Sereď. Do kufra pribalíme 5 kg nadiacej zmesi od firmy Ripo Vladimír Freund, kilo boilies, kilo kabrových peliet od miestnych rybárov, knihu a šálku od Slovenskej záručnej a rozvojovej banky, plus šumivé víno 1,5 litra od Hubertie Sereď a samozrejme tento obrovský pamätný pohár do prenájmu dáme. To je putovný pohár, ktorý sa tu objavuje každý rok. Tých pohárov máte skutočne neúrekom. Ale v každom prípade veľký potlesk pre tohto pretekára. Nie každému a nie každý deň sa podarí chytiť kapra s hmotnosťou 10 kg 910 gramov. Pekne si ho vyfoťte na mobily, poposielajte domov MMS-ky. Ja som si všimol, on už posielal, keď bolo dovážené, on už posielal SMS-ky, volal, telefonoval, radosť v očiach.